Vitajte priatelia! Na tento týždeň mám pre vás zaujímavú predpoveď. Astrologicky sa veľa vecí mení a rozvíja a preto budeme aj my cítiť neopakovateľné pocity. V tomto videu predstavím astrologický týždenný horoskop od Veštkine, ktorý začína v pondelok 22. apríla a končí v nedeľu 28. apríla. Pozrieme sa na najpodstatnejšie udalosti tohto týždňa, no hlavne na to, aké energie sa s týmto týždňom u znamení zverokruhu prejavia. Ako sa budeme cítiť? Ako tento týždeň čo najlepšie využiť? Ešte predtým, ako sa pustím do astrologickej analýzy aktuálneho týždňa, pripomínam, že tento globálny horoskop bol vypočítaný na základe presných astrologických pohybov. Je teda presný a pravdivý. Viac o tomto týždni sa dozviete aj s linkou v popise videa, ktoré smerujú na horoskopy pre každé znamenie zverokruhu. Zistíte, ako sa tento týždeň dotkne priamo vás, vašej rodiny alebo známych cez presný týždenný horoskop v popise videa. Ale už viac nezdržujme, poďme si prebrať 17. týždeň roka 2024. Týždenný horoskop vykladá spln mesiaca 23. apríla a otočenie Merkúru 25. apríla ako najiskrivejšie udalosti. Znamenia zverokruhu cítia zmenu so silou guľatého mesiaca v znamení Škorpión a s priamym Merkúrom, ktorý konečne opustí blúdne vody napätia. Aprílový spln mesiaca bude významný najmä pre ľudí, ktorí čakajú na splnenie snov a zmien, pre ktoré urobili aktívne kroky. To, čo ste si pri mesačnom nove vysnili, prijali alebo predstavovali, môže spln v Škorpiónovi splniť alebo vás správne nasmerovať. Avšak udalosť splnu mesiaca, ktorý sa o nás stará v utorok 23. apríla, nie je jedinou dôležitou chvíľou 17. týždňa. Týždenný cyklus astrológie a môj zrak Veštkine sa v týždni od 22. do 28. apríla upína aj k ďalšiemu dôležitému okamihu. Prichádza chvíľa, na ktorú aj ako Veštkina čakám, čas, kedy sa Merkúr opäť vráti do priameho pohybu a znameniam zverokruhu ukáže svoju láskavosť a toleranciu. Po náročnom čase retrográdneho Merkúru, ktorý je nepríjemným obdobím nervozity, hádok a komunikačných nedorozumení, je tento týždeň darom z nebies. Je zrejmé, že týždenný stav astrológie nám dáva krásne okamihy pre nasledujúce dni. Povzbudí nás nielen silná kvalita priaznivého mesiaca, ale aj komunikatívna a bystrá energia priameho Merkúru. Konečne, po 3 týždňoch nervozity, nedorozumení a nepríjemností, je k nám kozmos milý a ukazuje nám, že po každej búrke vychádza slnko. Ako Veštkyňa teda vidím, že tento týždeň nám mnohým ukáže krásnu tvár života. Niektoré veci tento týždeň zmení k lepšiemu. 17. týždeň vyzerá byť nabitý príjemnými silami, pomáhajúcimi v napredovaní, v rýchlejšom raste. Dokonca aj veci, ktoré sme zanedbali kvôli nedostatku energie, sa dostávajú do pohybu. Komunikácia s rodinou, láskou alebo s kolegami bola od 1. apríla kvôli cúvajúcemu Merkúru nejednoznačná, podráždená, nepekná. Ale konečne je tu zmena, na ktorú všetci astrológovia netrpezlivo čakali. Mraky nad našimi komunikačnými schopnosťami sa rozplývajú. Naša odvaha sa znásobuje, sila zdravia a odolnosti pribúda. Týždenný horoskop pripomína, že za nezhody v posledných 3 týždňoch mohla najmä podráždená cesta Merkúru. Trvala od 1. apríla a v tomto týždni je konečne na konci svojej cesty. Už vo štvrtok privítajme týždenný Merkúr, ktorý rozjasní našu nervóznu myseľ.
Priamy Merkúr po 25. apríli ukáže znameniam zverokruhu, že veci sa dajú riešiť aj inak než hádkami, nervozitou, osočovaním a klebetami. Kozmický bosk v podobe napraveného Merkúru je hrejivý, plný priaznivej týždennej energie. Týždenný výklad teda veští, že od štvrtka si nejeden z nás vydýchne. Merkúr, ktorý sa v tomto týždni upokojí a správne nasmeruje, mal veľký efekt na posledné dni jeho vibrácií. Najintenzívnejšia bola jeho prvá a druhá fáza pôsobenia, teda 1. a 2. aprílový týždeň. Na znamenia zverokruhu mal rôzny vplyv a ten aktuálne končí. Týždenný súlad energií je veľmi vítaný, pretože znamenia si za posledné dni prežili svoje. Ohliadnime sa v týždni od 22. do 28. apríla späť. Čo nám spôsobil cúvajúci Merkúr? Mal napríklad rak problémy v komunikácii v rodinnom kruhu? Riešili ste rodinné nezhody, drahí raci? Váhy zas mohli prežívať intenzívnejšie búrky v osobných vzťahoch, hlavne čo sa týka partnerského vzťahu a manželstva. Blíženec bol komunikáciou v koncoch. Robilo mu problém vyjadrovanie, rýchle myslenie, komunikácia mailová aj osobná. V práci blíženca šli veci pomalšie, náročnejšie. Cúvajúci Merkúr bol nepríjemnosťou aj pre vzťahy na pracovisku u znamenia Kozorožec. U vodnára mohol spôsobovať problematické vzťahy s priateľmi a kamarátmi. Bík asi minul peniaze navyše, s ktorými jeho rozpočet nerátal. Týždenný výraz týchto dní našťastie všetko napraví. Pokazilo sa niečo i vám? Bol to reálny efekt Merkúru. Baran pravdepodobne prežíval reálne ťažké chvíle osobného života, kedy sa v mysli zjavovala nepríjemná minulosť. Panna sa cítila energicky vyčerpaná a Lev riešil veľa nepríjemných maličkostí. Škorpióna zasiahla sila Merkúru v posledných dňoch skrz veľkú nespokojnosť so vzťahmi. Našťastie, týždenný skok Merkúru pozmení aj tieto nepríjemnosti k lepšiemu. Merkúr v minulých týždňoch sa dotkol aj znamenia Strelec, ktoré riešilo komplikácie s elektronikou, cestovaním, s poškodenými vecami v domácnosti a podobné nepríjemnosti, kedy sa veci kazili a nedarili. No a znamenie Ryby sa duchovne a osobnostne uzatváralo pred svetom. Takýto efekt mal podľa astrológie aprílový Merkúr na znamenia zverokruhu. Je to pravda? Bolo to tak? Napíšte nám do komentára, som zvedavá, ako sa posledné 3 týždne prejavili u vášho znamenia zverokruhu, či u znamení vašich najbližších. Vynikajúcou správou tohto týždňa je, že už po štvrtku nepríjemný efekt Merkúru nepocítime. Týždenný rast pozitívnej energie je prítomný u každého znamenia zverokruhu. Teraz sa vráťme späť k pondelku a pozrime sa na pracovný týždeň. Pracovný týždeň bude aj vďaka splnu a Merkúru výrazný. Prinesie viaceré zmeny vo vnútorných pocitoch jednotlivcov, no tie budú priaznivé a príjemné. Veci sa dostávajú do starých koľají, ako sa týždenný mesiac víta s dobrosrdečným Merkúrom. Slnko a Venuša tiež nezaostávajú a pridávajú svoju pozitívnu kvalitu k ostatným energiám, aby nás podporili v napredovaní v pracovných povinnostiach a dokonca aj v osobnom živote. Venuša je naďalej v Baranovi, kde nás povzbudzuje k spontánnosti. Týždenný tok kozmu bez nervozity Merkúru je však pre Venušu veľmi priateľným prostredím. Venuša stojí počas tohto týždňa pri našich emóciách, ktoré napráva, ak boli poškodené. Jej sila sa neodráža iba na dynamickej podpore vzťahov,
Ale po 25. apríli, teda po tohto týždňovom štvrtku, prichádza priestor aj pre romantiku. Keďže v minulom období sa vesmír sústredil hlavne na auru minulosti, je týždenný priestor pre napredovanie veľmi vítaný. Aj týždenný finančný sektor však hlásí, že hlavne Venuša sa teraz stará o dôležité rozhodnutia ohľadom financií. Stred týždňa, teda streda a štvrtok, zasiahne znamenia, ktoré sa budú musieť viac zaujímať o otázku finančného rozpočtu. V stredu alebo vo štvrtok môžu prísť náhle a nečakané výdavky. Týždenný horoskop vníma 17. týždeň ako obdobie, kedy by sme mali peniaze míňať zodpovedne. Aj Venuša v Baranovi a preskok Merkúru do príjemnejšieho miesta naznačujú, že usporiadanie v kozmu by malo byť v súlade s usporiadaním súkromného, finančného a pracovného života v znamení zverokruhu. Ani týždenný kozmos nie je teraz nastavený chaoticky a rovnako by sme mali byť nastavení my. V našej mysli i tým, ako sa správame ku vzťahom a peniazom. Práve o tieto dve témy sa tento týždeň stará Venuša v znamení Baran. V piatok budeme musieť niekomu blízkemu povedať niečo, na čo nie je zvyknutý. Ale vzťah so sebou samým je osobitná téma 17. týždňa. Venuša, ale aj Mars sú v tomto týždni napojené na vzťahy znamení zverokruhu rovnako, ako aj na osobné vnútorné emócie. Vnímame, že vzťahy sa pomaličky počas druhej polovice týždňa vylepšujú. Pondelok a utorok má energetickú prevahu povinností a pracovného zaťaženia. Avšak už streda vyhladzuje týždenný nedostatok voľného času a nahrádza ho novým prostredím pre čas na rodinu, emócie a aj pre seba samého. Pracovný týždeň od stredy do piatku bude síce náročnejší, ale dopraje nám aj čas pre seba, čo je podľa Venuše aj Marsu veľmi dôležitý týždenný bod obnovy. Emócie vnútri nás a vzťah k sebe samému sú témami, ktoré nás počas záveru pracovného týždňa zaujímajú. Týždenný súzvuk viacerých planét predpovedá odvahu vo vyjadrovaní. V piatok je isté, že niekomu budeme musieť povedať nie, aby sme si vydobili čas pre seba, ktorý po minulých náročných chvíľach potrebujeme. Možno bude odmietnutie náročnejšie, ale vďaka tomu získame to, čo potrebujeme. A byť niekedy malým sebcom sa skutočne vypláca, pripomína týždenný postoj Venuše aj Marsu. Víkend je príjemný a podporuje chvíle na oddych. Zdá sa však, že týždenný beh kozmu sa ešte nekončí. Sobota aj nedeľa môžu byť u znamení zverokruhu náročnejšími, než sme pôvodne plánovali. Aj napriek tomu však môžeme stihnúť aj oddych, ale musíme si ho doslova ukradnúť. I keď je víkend vzhľadom k našim plánom plnší, ponúkne priestor na oddych. Možno aktívny, ale predsa len oddychujeme zmenou prostredia, myslenia a nadhľadu. Priamy týždenný vplyv na lásku a emócie je naozaj zaujímavý. Nasledujúce obdobie je kľúčové pre odhalenie pocitov a významu osobných emócií. V tomto týždni určite emócie vyjadrujme, neskrývajme ich, nesnažme sa ich držať iba vnútri seba. Od štvrtka nás týždenný vesmír podstrčí, aby sme sa v láske, vzťahoch aj v emóciách plne vyjadrili. Týždenný spln osvetľuje konflikt medzi vnútornými tajomstvami a zdieľaním pocitov. Hoci by sme mali byť vo vyjadrení priamejší, je lepšie postupovať opatrne. Nezabúdajme v tomto týždni na to, že energia lásky, ktorá z nás vyviera, môže slúžiť pre dobro celého okolia, nielen pre naše vlastné záujmy. Tento týždeň, ktorý začína 22. apríla a končí v nedeľu 28. apríla,
Bude teda nabitý kozmickými zmenami. Najdôležitejším okamihom týždňa je spln mesiaca v Škorpiónovi, ktorý znamenia podporuje aj napríklad skrz rituály bielej mágie v čase mesačného splnu. Aj odkaz na rituály nájdete v popise videa. Spln je aj časom, kedy si môžeme z hľadiska zdravia dopriať každomesačnú očistu tela skrz čistiace čaje, uvedomelú stravu alebo dostatok pitného režimu. Niektorí jednotlivci dokonca počas splnu jedia veľmi málo, aby telo prečistili od toxínov. To sa samozrejme odporúča iba ľuďom, ktorí si to z hľadiska zdravotného stavu môžu dovoliť. Ale všetci môžeme jesť striedmejšie a zdravšie, aspoň v tomto čase, aby sme telo podporili v správnych procesoch. Druhým významným časom je štvrtok, kedy Merkúr končí v aprílovej retrográdnej ceste. Vďaka tomu, že Merkúr opúšťa prostredie neporiadku, chaosu a spomalenej akcie, cítime viac rovnováhy. Konečne sa môžeme plne ukotviť k prítomnému okamihu, ktorý má jediný zmysel pre nás a naše bytie. Minulosť už predsa nezmeníme, budúcnosť je nejasná, aj napriek plánom. A preto je prítomný okamih jediným zdravým prostredím podstatným pre nás všetkých v tomto týždni. Týždenný graf astrológie teda vidí tento týždeň ako obdobie nabité priaznivými a povzbudivými energiami. Merkúr aj mesiac ponúkajú obnovu a celkový pocit povzbudenia i ukotvenia. Aké máte v tomto týždni plány? Podporí vaše tohto týždňové plány pozitívna energia od mesiaca a Merkúru? Napíšte nám o vašich tohto týždňových plánoch v čase, kedy sa vesmír vďaka mesiacu aj Merkúru dostáva do veľmi priaznivej kondície. Za horoskop a tarot vám teda želám láskou a zdravím naplnený 17. týždeň roka 2024. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Pre viac faktov zo sveta astrológie, horoskopov a tarotu kliknite odber alebo subscribe. Za presný astrologický výklad sa nám môžete poďakovať aj priamo finančným darom cez tlačítko vďaka. A teraz už vkročme do nového týždňa plného pozitívnych prekvapení.